Tak. Tak. Teraz som pred pívaním Michala. Aj, už som ho počul, sa mi zdá. Tu niekde je Michal. Michal! Ja, Michal je tu, pozri tu. Serus, Michal. Ahoj, no čo? To ja idem za tebou, hľadám ťa. Michal, vieš, čo je dneska? Viem, dneska meniny Michala. Ty koksov, áno, všetko najlepšie, no pogratulujte. Ja viem, Paťa, dneska som nevedel, že... Víš, všetko najlepšie, Michal. Dneska Michala menina. Áno. Nevedel som, že dneska menina. Máš meniny. Ja som to nevedel. Všetko najlepšie. Mám ne... roko, Patrik, 22. To nie roky, to máš meniny. Dneska sa voláš Michal, to sú máš narodeniny, keď si sa narodila. Meniny, hej. Že dnešný deň máš meniny, to sú len Michal. No, ja som sa narodil 28.3.1978. Áno. Tak, sme sa rozhodli, že nejaké menšie darčeky máme pre teba, takže dúfajme, že sa poteší. Čo, pozveš nás k tebe? No, ideme do pevnice. Dobre, hej. Ideme. Tak ešte raz, povedz Michalovi, všetko najlepšie. Všetko najlepšie. No, vidíš, aj on ti, aj Patrik ti pozdraví, že tvoj meninám ti zdraví. Ti gratuluje, ja tiež gratulujem. Ale Petr, čo by som potom od vás k meninám aspoň na pamiatku a vašho syna čo? Patrika, aby som ma potom do Bratislavy, to lebo nemôžem potom... Neboj sa, fotku chceš? Nie, telefon, mobil. Jaj, nemôžem potom telefonovať. To niečo poriešime, neboj sa. Takže, no poď do nášho, ukáž nám náš domov. Poďte, poďte. Abo zober si poďte, už pomôžem, tú tašku. Poďte, ja pomôžem. Zober si tašku, to bude poďte, tvoje tašku, zoberiem. No poď, ukáž nám ešte raz. Niečo mám pre teba ešte. Hej, dobre. Áno, no hovor, kde si bol? Som rád, že som ťa chytil. Nebolo ťa vidno, hovorím, dneska máš... Kúpil sa teraz ešte, ale vidno. Poďte, aj vidíš. Počkaj, Laťo, ide dozadu, aby... Tak, ideme k tebe. Znovu. Ideme, áno, áno. Poďte, ideme trošku. Teraz uvidíme. Takže, no kde si bol? Michal. A priznaj sa, že ty si aj nevedel, že si mal dneska meniny. Či ti niekto hovoril? Niekto ti povedal? Hej, no. Máme najväčšie. Dobre, ty posvieť. Poďte ďalej. No, máme aj svetlo. Takže vidno, tak ja podsvietuj. No ukáž, ukáž. Hú, tak ty máš teda dobrý plac. Páni. Tak to je, to sa vyspia tu aj traja. No tak jeden chlapec tu sa vyspí. Áno. Tu sa vyspím. Dobre, poď. Poď Michal, tu je tak veľká tma, takže no. Poď si pozri veci. Tu som ti nejaké veci donesol. Tu máš niečo. Všetko, čo je v tej taške, aj toto je tvoje. Wow. Si rád, čo? Áno, máš tam polievku, daj si. Tu máš kávu. Aj kávu tam je. To si, niekto ti zrobí wow. Kávu, alebo čo? Možno nechaj si, keď by náhodou. Wow, nevedel som, že dneska by... No vidíš to, a ty chodíš a nemáš. Hovorím, chytím ťa. O, ver si, máš tam čo? Tato ste možno dneska nepovedali, že dneska by... No, vidíš? Kávu. Máš menší dáček, pozri. Deka, dúfam, že sa ti prida. Môžeš si vybrať, lebo tašku musím zobrať. No hej. Petr, áno, nemám peniaze, Patrik. Nevadí. Počkajte, vaša manželka, lebo tu mají 90 eur, taký mobil, 90 eur. Aha. A Patrik, no, ešte prosím vás, skončila, prosím vás, mňa mám potom telefonovať, aspoň moje šéfke, bratislavé. Ja prosím viem. Vás, Patrik, pejte do obchodu, tu to... pri počítači. Nie, my nemáme teraz, Michal, to teraz nerieš, veľa nož meniny. 90 eur stojí. Ja ti verím, ja ti nejaký telefon pozvaniam neskôr. Dneska takže... ešte? No, dnes už nie, lebo to je, skúsime niečo potom poriešiť. No, hej. No, rozbaluj. Čo si dostal k meninám? Vidíš to, ani ja som také meniny nemal ako ty. Wow, výborná teka. No, pozri, máš tam jedenie. Pozri, čo všetko tam hej, máš. Hej, no. Aj si. Wow, wow. Nevedeš, že dneska Michala není nám, no, Patrik. No vidíš to, áno. Ja som to nevedel, Patrik, že dneska nie, Michala není nám. Nepláč. Ježiš, od radosti, Michal od radosti plače. No, ja som to nevedel, že dneska dobre. Michala. Ale sme sa, so ženou sme niečo našli, hej. Pozri, máš tam žamle, jedenie, aby si niečo mal. Pozri, máš tam aj nejaké veci, som ti našiel. Hej, no, a máš tam konečne, a máš tam aj pullover, takže si ho kľudne vyskúšaj. Nech ti nie je zima, lebo už trošku je chladno. Takže... Wow, aké parádne. No vidíš to, čo som ti dal, pozri. Wow. Nie, no, vyskúšaš, uvidíš, možno by ti mali byť, neviem. No,
Ďakujem vám pekne, Patrik. Ďakujem vám pekne. A to všetko si potom odvážem a blatím si tisté veci. Áno, a to... Sveter hlavne si už obleč, pozri, našiel som na teba. Potázky. Áno, vidíš? Áno, nové, nepoužité som ti dal, vidíš to? Našli sme darcu. Nie, akurát pre mňa, toto to už vyhodím do kontajnera. No, uvidíš, vyskúšaš, mali by byť na teba, to vyskúšam neviem. Aj tak. No, vidíš to? Pozri, wow, parádne more, aké pekné potázky. No, koľko sa také potázky? No, neviem, možno aj taký... Kde ste kúpili, Patrik? Nie, to ti nikto nepovie, to je darca, to si dostal od... Ja som vybavil. Počkajte, chlapci, to sa mi len sníva. Áno, sa ti to sníva, lebo dneska máš meniny. Dneska ja viem, že dneska máš meniny. No vidíš to, máš aj veci. Máš tam aj sveter pekný, pozri. Či nebude zima. Dáš nie, si to. To sa oblečem. Sú tam aj tie ponožky, všetko? No, ponožky, neviem. Pozri, tam, to nám tiež niečo dali. Hej, sú tam aj ponožky, všetko. Máš tam aj tie plaky nejaké. Tak možno budú na teba, vyskúšaj, neviem, potom to uvidíš. To si keď sa budem sprchovať teraz. No, dobre. To ti všetko si potom oblečem. Máš tam aj vodu, jedlo. A toto sa dojde potom lakové sadnici. Hej, tak si prekvapený, Milo, že za to na teba myslel. To sa mi len sníva. No, to sa ti sníva. Naozaj. Ako ste ma pak potešili? No, vidíš to. Nemám peniaze, aby som potom nemám telefón. Michal, porešíme potom nejaký telefón, keď bude, neboj sa. Patrik, počkaj, povedz, chod za mamou, alebo za dcerkou, Michal, to ešte počka s Peterom, kmeninom, a povedzte, že Michal, nech ide potom váš manželka do obchodu, alebo niekto kúpi za ženom telefón, prosím vás, Patrik, chodte, hej, lebo nemôžem potom chodovať všetkám chlapcových. Prosím vás, Patrik, chodte. Ja neviem, pozrieme, Michal, ale telefon to bude horšie, vieš, teraz nemáme, to musím pozrieť nejaké, ja ti pozáňam niečo, neboj sa. No hej, no. No, vybal si veci, pozri, máš sveter. Ja to si potom odlažím blákom, ja by som mal do Bratislavy. Ale niečo si aj tu nechaj. Áno, tu si nechaj niečo. Hej, no. Nechaj si aj tu niečo, dúfam, že ti to nikto neukradne. No hej, hej. Pozri, máš tam. Wow, ale parádne veci. No, na teba. Hej. S tým sa môžem zakrývať, čo som ti dal. Bude ti teplejšie, no, tá deka. Čo sa potom zakrý? To je deka. Patrik, vieš, kde spím, nie? Vieš, áno, videli sme, no, pozrieme ešte raz. Roku na to. Chceš, tak, dobre. Dobre, dajte len tak. Patr. Hej, servus. Ďakujem všetkým meninám, Michala. Ďakujem vám všetko za všetko. Nemáš za čo, Michala. Som si to vystajíce, prečo ti ríte, verce niekomu tam v žiadnom prípade. Hlavne ani mi to nenapadne. Hlavne buď dobrý, počúvaj. Hej, no. Hlavne buď dobrý a počúvaj. Dobre, a dneska potom, keď pečiu domov, tak by toľko potom, kde sa tým mobil, hej. Michala, ti vybavím, ale hej, treba, ja neviem. Ten... Odloči sa potom, čo sa oblečiem? No, máš tam, pozri. Neviem, bude ti to dobré na teba? Či veľké? Neviem. Wow. Vyskúšaš potom, môžu ti to byť dobre. No to potom oblečem, niektoré sa oblečem. Áno, kľudne môžeš oblečiť. To tu je. Neviem. Ja, nikto, dobre, nikto, v poriadku. Nikto, neboj sa. No, potom si to kľudne obleč, hej, tú deku si kľudne zober, lebo zoberiem. Tak to potrebujem a tašky si potom odložím, aby som mal. Hej, lebo tú tašku beriem, Michal. Tašky bereš? Nie, len toto. Toto, hej? Áno, a toto musím zobrať. Toto si obrať do Bratislavy. Dobre, toto si nechaj, toto je tvoja. Máš tam aj uterák. Dobre, aj toto odložím. Áno. A toto si oblečiem. Pozri, máš tu veci. Áno, obleč si, vidíš. No, môžeš. Toto si oblečiem. Kľudne si obleč, všetko. No, opatrne. To je v poriadku. Áno, všetko je tvoje. Moment. Pozri. Wow. Pozri, máš tu tepláky, keby náhodou ti bolo chladnejšie. No, toto nikomu nedám, tak nikto nedaj, nezabudíte. Nedaj. No, ktoré si oblečiem, sa, a ktoré si odložím. Tak, odložím. Máš tam aj cukriky, pozri. Deti ti moje dali tam pár cukriky, vidíš to, sladkosti. To sa odložím. Takže takto. Moment, ktoré chcem, hej. Chceli, áno. Tak moment. Chceli sme ťa trošku potešiť, no. Som skoro aj zabudol na to tiež, Michala, hovorím tak. Som rád, že sme ťa našli, že vieme, kde bývaš, lebo vidíš to. Aspoň si dostal pekný darček na kmeninám. Tak, aby som mal dobré. Áno, všetko si uvož. Toto sa oblečím, ja áno. Takže sa oblečem, batarsky sa oblečem. Ľudne, všetko je tvoje. Ja viem, toto sa oblečem, to viem. Sladko sa niekto bude. No, to tiež. No ale počkajte napríklad, že ktoré chcem, ne Peter? Áno. Hej, dobre. No, čo chceš už, čo chceš, jak budeš mať? Hej, no. Obleč sa, prezleč a budeš krajší. Možno aj tie batarsky ti budú dobre. Toto sa oblečem. Pičko, no, točka, že aj dobre. Áno. No, potom pozdravuje ťa aj moja manželka. Dobre, toto si odložím. Že máš sa držať.
A toto všetko môžem mať do Bratislavy, áno. Tak výborne. Sa toto si obratím na tebe. Takže takto, áno, máš to jedlo, to si nejaké, to máš na dva dni. Hej, toto si oblečem. Ľudne, áno, to si obleč. Chcem ťa vidieť, tiež, áno, to máš jedenie, daj si. Toto si oblečem, to sa pôjdem sprchovať. Čo má? Toto si oblečem. Hej, máš tam šunku, vodu, všetko, čo som mohol, dal som ti. Takže takto, Michalko, som vie. Dúfam, že si veľmi rád, že sme ťa prekvapili. Bože, aká deka, páne Bože, odtiaľ tak sa zvyšilo, kľudne. Ježiš Kriste, Ježiš Kriste. Budeš mať. Jej, Bože môj. No. Ježiš Kriste. Ježiš Kriste. No, vidíš ale to. Ale podržme, prosím ťa, Petre. No. Ježiš Kriste. No, vidíš páne to. Páne Bože. Je ti teplo. Wow, to je paráda deka. Áno. Wow, no tak to by som dal na postele. Daj si, kde chceš. No ale ešte sa môžem mať sprchovať sa. No. Botanský byl. Nemáte nejaké čisté ponožky pre mňa? No, ne, to som nepozeral, vidíš? To ne, ponožky nemáš. Dneska Michala mení nám, to viem. Že, nemám ponožky, vidíš to. Dneska Michala mení nám. Mhm. No, no to čo si potom odložím tam na postel. Áno, odlož si to. Na postel stačí? No, áno, postele, to si potom daj na postel, áno. No. Tam teplo, preto vyhodím preč, tam teplo. Pátek, pochodím tam na postel. Ty môžeš s tým sa zakrývať. Zakryť? Áno, to je na toto. Ja viem, zakryte. Zakryť, to tam potom tam dám, kolo hosto gapčam. Chod si to tam dať. Hej, tam dám, potom to robím. No, pospäť mi len tam trošku. No ale napríklad... No, čo? Vidíš, aj mydlo, tu mydlo si tiež potom odložíš tak, aby to no. Tak vidlo sa odložím. Áno. A vidlo si musím odložiť, nie? No, to je. Jedlo to chcem, jedlo sa tu odloží. A botázka to chcem, sa pôjdem masterchovať sa, kúpať sa. Áno. No ale, Petre, no? A dneska Michala mení nám. Áno, máš. A to znamená, že keď pojete dneska domov, ešte skočíte, keď teraz vás sa osprchujem, tak potom povedzte manželke vaše kere, že Michal si potom pozri nejaký mobil. Len treba to nabiť. Áno. Treba. Len treba to nabiť. Ešte keď končíte, tak ešte sa sprchujem zatiaľ, ešte musím robiť poriadky. Áno, áno. A keď končíte, tak potom povedzte Michalové, že si potom pozrieť nejaký mobil. Dobre, Michal. Len treba to nabiť. Dobre, Michal. Máte nejaký mobil, treba to nabiť. Nemám teraz, Michal, musíme, ja som ti povedal, že niečo pohľadáme ešte. No. Musím pozháňať, nemám teraz nič funkčný, nie je žiadny, vieš. Ja zháňam niečo, že by si mal funkčné. Buď aj to, neboj sa. Lebo treba aj nabiť, no, alebo napríklad, toto si teraz oblečom, ba tak sa pôjdem a sprchovať sa. Dobre. To je káva? Áno, to si niekto ti môže spraviť, keď ti je voda dáva. Áno, to je však, hej, to je káva, kľudne ti. Ale cukor nemám. Aha. To nieč, na to sme zabudli. Cukor. A nieč, odlož si to potom, keď bude, ja ti nechám, alebo toto, alebo ti toto donesem niekedy. Dobre, no ale... Dobre. Takže toľko. To sa to vlakové sadí. Hej. Aby som aj do Bratislavy. Hej. Takže tak, hej. Tričko ešte je dobre. Áno. Len batáske, no a viete, sa oblečem a polepku si odložím tam, áno. Nie? Polepka, no? Áno, je, áno, to je polepka. Máš tam aj lyžičky, máš? Našiel si? Hej, lyžička je tam. Dobre. Takže si to odlož. V svojom príbytku. No, vidíš to. Jak dobre, že sme ťa tu našli. No a toto oblečem, nie? Áno, si to obleč. Lebo dneska Michala není na to, viem. Všetko najlepšie, Michalko. Áno, takže Michal, tiež ti prajem všetko najlepšie tým dnešným tvojim meninám. Zdraví. Zdraví, drž sa, už konečne nájdi to svoje miesto, možno v tej Bratislave, ako stále hovoríme. Ako pôjdeme na 12, ne, chlapce? Áno, ako vždy všetko to sedí, už nemusíš hovoriť, vieme. Ale naozaj, ja si myslím, že 12, tak nemám telefón, také nemôžem telefonovať, ja nemôžem telefonovať. Áno. Napríklad, že vám syn, napríklad taký, no. Taký dosť pred 20 rokom, ale len chlapce, volá Timoči Vlado, vám syn Vlado. No. No Vlado, a povedzte, že Michal si posvieť nejaký telefon, keď máte hocijaký. Skúsim vybaviť. Len treba to nabiť. Áno, pravda, že. Kartu kúpim sa už orinčí kartu. Áno, ja ťa rozumiem, áno. Ale povedzte, keď má napríklad... Tašku jazdok, daj. Musím dobrať, no. Napríklad, toto sa pôjdem od strchu, ale to sa pôjdem sa pôjdem. Áno, áno. Dobre. Áno. Takže pôjdeš.
Dobre, Michal. Tak ešte raz, posledný krát, všetko najlepšie k dnešným meninám. Ďakujem uži vám, pekne, Patrik. Uži si moje dnešné darčeky. Idem sa osprchovať a kúpať sa a áno. Je to potom dám do skrine, hej. Áno, najed sa poriadne do sitosti. A jú, aké pekné potázky. A som rád. Po koľko také potázky ste kúpili? Neviem, nerieš to, Michal, je to dobre, buď rád. Som rád, že si sa potešil. Hej, ďakujem vám, až pekne. Až si plakal, nemáš za čo. A kúpať sa. Tak. A potom robiť poriadky a potom ešte... A toto všetko sa potom odložie vlákové sladnici, bo sa nám do Bratislavy. Tým ďalej všetky pre... Dobre. Dobre. Tak, ak sa vám páčilo video, lajkujte, no, odoberajte. Páči. Toto je Michal z Veľkých Kapušian. Bratislava to istí. Ahoj, Michal. Ahoj, hrajem Slovenska, Bratislava. Áno. A pozdravujem chlapca Vlada. 12 kezby chlapca Vlada. A uvidíme sa potom viali áno, s Patrikom, sa. Vašim cerkom a s manželkou do Bratislavy na letiska možno pôjdeme áno. Lietadlom alebo autom. Dobre, keď Michal. Keď pôjdem, tak potom pôjdeme lietadlom. Dobre. Tak sa maj, Michal. Čau. A všetko mení na potrebu. Áno, Michala všetko menina. Najlepšie ešte raz. Ideš sa, Michal. Áno. A tak chyste. Presne tak. Ahoj. Ahoj. Pozdravujem ťa určite všetkých fanúšikov. Uvidíme Bratislavu a pozdravujem všetkých Bratislavu chalánov a mojich chlapcov lesby. A tá chlapca Vlada, mojho kamaráta, 20-ročného chlapca. Zvanásky a dúfam, že Vlado, mu kúpim nejaký darček, chlapce Vladovi nejaký darček áno. A nejaké prekvapenie k mojim kamarátom. Dúfam, že chlapce Vlada s tobým dobre vychádzať, ne? Áno, to vieš aj. A dúfam, že tak dúfam, že sa budem dobre s ním vychádzať a dúfam, no dúfam, že áno. Áno. A uvidíme sa, neviem kedy, lebo ešte áno. Musím čakať ešte mobil telefón. Áno, uvidíme sa čo skoro, neboj sa, Michal. Dneska bude telefón ešte bude? Neviem ti povedať, to ťažko povedať, takže toľko. Tak sa maj pekne, Michal, ahoj. A všetko mení na Michala. Všetko najlepšie, Michalom, áno, všetkým Michalom všetko najlepšie. Koľko mám rokov? 21? Áno, to máš meniny, nenarodeniny. Ja viem, že mám, ale koľko mám rokov, Patrik? No, typni si. 21 myslíte? No, neviem, asi, možno duchom. Však už máš 40 a niečo, ne? Nie, 21 rokov mám. Oh, toto si jak vypočítal? 21. Aha, dobre. 21 rokov, lebo počítal som, mám som 50, nie, koľko som mal 35 rokov. No, no. A teraz mám 21 rokov. 21 rokov, aha. No, 21. 21, no vidíš no, to. No, mladý, 21. Dobre, Michal. Dobre, idem sa. Tak, utekaj sa, osprchovať, umyť, hygiena. Nech ti slúžia aj otázky, všetko. Ja, maj sa pekne, hej. Maj sa pekne, Michal. Čau. No, mal si ponožky doniesť, čisté. Áno, neboj sa, aj to bude. Dobre, čau. Čau, idem sa sprchovať a potom všetko sa najesť. Áno, čau. Čau a idem všetko do prvky, všetké veci áno. A sprchovať sa. Áno, a ahoj. Sa. Ahoj. No, Petr, a všetko zložím, toto. Áno. To, dobre, ahoj. Ahoj.